fakt zvedavá. Vy ste si nič nezobrali? Nemôžem jesť, mám nervy. Daj si čokotortu, je fakt brutálna. Huďo, jedz a ty už hovor. Môj foter vyhral v lotérii. Čo? Koľko? Však ten jackpot, ktorý padol. Ty 10 mega? Si z nás robíš srandu? Nie, myslím to vážne. Ako si na to prišiel? Včera som na vlastné oči videl, ako mu pípli SMS-ky. A na účet mu prišlo 10 mega. Veď to mohol byť firemný účet. Ty kokso, to je toľko práchov. Kúpiš mi auto? Ak by Dodo vyhral 10 miliónov, tak by to už dávno vedela celá rodina. No, to je pravda. No. No, ale problém je v tom, že to tají. Prečo by to robil? Ja neviem. Asi nechce, aby sme to hneď všetko minuli, alebo čo? To je blbosť. Akože to nepovedal ani Simone, ani nikomu. Nie! Ale povedal to babke. Počkaj, a nemá tvoja babka náhodou Alzheimera? Albert, neblázni. Takúto vec by fakt neutajil. No čo, dáme si ešte šejk, alebo... Nie, ideme do školy. Ale veď si tak... Poď! Pohni!